Ako sa pomaly blížia Vianoce a koniec roka, aj mesto Holíč sa postupne naladuje na sviatočnú atmosféru. Medzi prvé podujatia, ktoré nesú v sebe odkaz blížiacich sa najkrajších sviatkov roka, patrí nepochybne aj tradičná vianočná výstava žiakov základnej umeleckej školy. V priestoroch Múzea fajansí na Bernolákovej ulici sa posledný novembrový deň uskutočnila slávnostná vernisáž. Návštevníkov privítal riaditeľ základnej umeleckej školy Peter Kovárik a v programe zahrali aj žiaci z hudobného odboru. Na výstave môžu návštevníci vidieť rôzne typy techník: maľbu, grafiku, batiku, počítačovú grafiku a keramiku. Umelecké diela vytvárali žiaci z materských, základných a stredných škôl pod vedením svojich pedagógov od začiatku školského roka. Počas trvania výstavy si môžu návštevníci za dobrovoľný finančný príspevok zakúpiť aj vianočnú pohľadnicu, vyrobenú samotnými žiakmi. Vianočná výstava bude otvorená až do 21. decembra, vždy v útorok, stredu a štvrtok od 12. do 16. hodiny.